Som rád, že ste s nami a že počúvate môj OKA podcast. Podcast venovaný inšpiratívnym ľuďom. No a presne takýmto človekom je aj náš dnešný hosť a tým hosťom je známy slovenský herec, spevák a moderátor Marek Koleno. Marečku, vítaj. Ahoj, Ondro. Veľmi ďakujem. Sa teším. Stretli sme sa spolu v rámci show Zem spieva, áno, kde si moderoval v rámci tria s hudbou vesmírnou a spravil si na mňa naozaj silný a naozaj taký že veľký dojem v tom dobrom zmysle slova. Marek, ty a herectvo a všetko, čo ťa kreuje, formuje, ako to celé začalo? Rodákom si z Púchova. Tam si nejak účinkoval v nejakých takých tých divadelných krúžkoch? Alebo... Vieš čo, ani nie v divadelných, ale začalo to s Uškou. Niekedy od 5 rokov som začal hrať na husle a tam to prešlo cez nejakú vážnu muziku, folklór a tak ďalej. A až vlastne do rockovej kapely, kde sme sa s chalanmi z folklóru spoznali a začali sme skúmať hudbu aj iným štýlom. A neskôr som išiel na hotelovú akadémiu, kde sa to troška tak ako odbočilo, ale zakotvil som potom na VŽMU a vyštudoval som herectvo. Takže stále to bolo okolo umenia, ale tak občas to malo obkľuku. Nie je ti ľúto, že povedzme si neštudoval vyslovene iba hudbu a spev? Nepoškudoval si po tejto oblasti? Vieš čo, hudba stále bola v mojom srdci a stále si spievam a moje deti tiež. To už vidím na nich, to je také malé zrkadlo, čo je krásne, ale nemal som asi ambíciu študovať vyslovene hudbu, ale napríklad moja sestra študovala, tak som to mal tak asi trošku aj toto pokryté. No a čo sa týka teda hudby, spomínal si folklórne nejaké zázemie, respektíve ano. Istú etapu aj folklórnu. Boli to nejaké detské folklórne súbory alebo nejaké inej zostave? Začalo to detskými folklórnymi, nejaký že detský folklórny súbor Lachovček, Biela voda a tak, čo máme v Púchove. Až neskôr to prišlo do Váhu, kde sú v podstate od myslím, že 15 alebo 16 a vyššie a starší. No ja som ťa popravde ešte ľudovku takto face to face, jak východňare hovoria, nepočul spievať. Keby som ťa veľmi poprosil, možno vidím, že tu máš zo sebou aj husličky, keby sme možno niečo dali, niečo folklórno, spomienkové. Sme niečo vyskúšali? No dobre. Takto, ja som teraz viacej presedlal na bicie a tieto veci. Pokojne môžeš klopkať po tých husliach. Ale že by som niečo klopkal, tak ty budeš, a ja budem spievať, a ja budem klopkať. Nie, tak vidím, že tu máš husle. Áno. Tak to by bola škoda ich nevyužiť. Popravde sa aj teším na to, čo z toho bude. Improvizácia, nepripravené, o to vďačnejšie. Takto spontánne. Sami za horami, za dolinami, poviše dva gurale čupagami. Hej, gurale, nevyčeše, má guralka dva varkoče, podželičeše. Hej, gurale, nevyčeše, má guralka dva varkoče, podželičeše. Aj sme sa zladili na záver. Tak na konci. Marečku, ty a husle, ako si sa ty dostal k husliam? Klasická zúška, alebo to bol nejaký taký iný počin? Áno, vieš čo, klasická zúška, tam to nejako začalo od nejakých 5 rokov a tam to bolo tak klasicky, že cez vážnu hudbu, potom cez ten folklór a akurát, že potom už keď sme boli starší, tak aj s tými kamošmi folkloristami nás to začalo lákať do rockovej muziky, takže tam som prešiel na bicie a samozrejme počas celého toho obdobia som aj spieval. No a v rámci roku sú to aké kapely? Tam sme mali kapelu Hidden Road ešte v Púchove, z ktorej vlastne, keď sme išli na školy a líder sa presťahoval do Bratislavy, my sme ešte ostali ostatní v Púchove a začalo sa to tak nejako potom už rozpadať a z toho vlastne vznikla kapela s hudbou vesmírnou. Mm-hmm. A tak ale to rokové obdobie ma celkom zaujalo v tvojom prípade. Áno. Nejaký taký váš veľký hit z tej doby? Vieš čo, veľký hit Roller Coaster, to bol taký, že rockový hit, ale mali sme také potom menej rockové, čo už začalo byť také viac do popu a komercie, virtuálna pantomíma, tam s nami bol aj Čeky, to sme mali taký featuring krátky a potom vlastne pesnička s hudbou vesmírnou, na základe ktorej sme potom založili aj novú kapelu, ktorá zobrala názov najznámejšej pesničky. No a poďme teda k fenoménu s hudbou vesmírnou. Priznám sa, že je to žáner, ktorý som dovtedy, kým som to nespoznal, nepočúval. Upozornili ma na vás moje deťurence, ktoré sú vašimi veľkými fanúšikmi.
Ako to celé vzniklo? Ako ste to dali dokopy? Vieš čo, toto bolo veľmi krásne, lebo my tým, že sme študovali so Sorizom a vtedy ešte s Dominikou Moravkovou na VŽMU, tak sme sa tak akože stretali niekde v kaviarni, niekde na chodbách, samozrejme v škole a tak v rámci divadla. A keď naša tá pôvodná kapela Hidden Road začala tak nejako straglovať a už to išlo tak do úzadia, tak sme si povedali so Sorizom, že chceme pokračovať ďalej. Ale že tak nevieme, že čo by sme, koho by sme zavolali, a vtedy sme si spomenuli na našu Dominiku Moravkovú, ktorá predtým účinkovala v jednom z tých klipov. A vravíme si, že ona má takú super energiu, dobre vyzerá, dobre spieva, že to by mohlo byť fajn. Len vedeli sme, že ona je herečka, ktorá bola aktívna, veľmi talentovaná, že isto nebude mať čas a isto nás pošlo do keľu. Ale povedala áno a odtedy sme vlastne boli 7,5 roka spolu a spravili sme s hudbou Vesmírnou. Momentálne máme druhú speváčku Sáru Poliakovú a pokračujeme ďalej. No a keby, že som ťa poprosil nejaký fragment, nejaký úryvok z tvorby v rámci s hudbou Vesmírnou, tak čo by to bolo, keby mal aj zaspievať teraz, povedzme. Najznámejšia vec bude asi je nám teplo! To... Dnes prišlo také teplo, áno, proste. Pesnička o počasí sa ujala, vieš. No, kto vám píše texty? Tak je to akože naša trojica, ale niekedy Sorizo príde tým, že on robí takmer 100% hudby, tak veľakrát príde s nejakým fragmentom, že presne, že toto by sme mohli spraviť takú pesničku o počasí, lebo zás príde v Bratislave 38 stupňov 3 týždne, že to by bola sranda. A príde s nejakým fragmentom a potom si sadneme do skúšobne alebo do štúdia a začneme to doladzovať. Čo sa nám tam hodí, niečo vyškrtneme, niečo pridáme. A... Ako na vás reagujú mladí ľudia na takúto tvorbu, na takýto žáner? Museli sme ich trochu naučiť a pri tých prvých koncertoch na tých, ja neviem, prvé 2-3 roky sme úplne videli, väčšinou sme hrávali námestia, takže tam máš veľa ľudí a polovička bola taká, že si to išla s nami a tá druhá polovička sa tak dívala okolo, že kde je chyba. Vás izdás, a teraz sa to preklápa, takže museli sme ich ako trošku naučiť aj tým, že sme boli aj v telke a potom samozrejme na YouTube, sociálne siete, tak už sa to postupne preklopilo a viacej ľudí nás pozná. Samozrejme, už keď je nejaký koncert, tak väčšinou prídu tí, ktorí chcú prísť, a tí ostatní, už ich je menšina, tak tí sa tak akože stratia, alebo tak sondujú, že vlastne o čo ide a čo nepoznám a čo musím dobehnúť. Show sem spieva, vy ste boli oslovení, aby ste to celé moderovali. Myslím si, že to bolo naozaj veľmi nadčasové, pretože nie ste úplne z tej folklórnej branže a aj napriek tomu to fungovalo vzájomne. Ako si ty spomínaš na toto obdobie, na tieto série, ktoré ste nahrávali? Vieš čo, bolo to veľmi, veľmi, veľmi krásne. Zaujímavé bolo, že my sme akurát išli zo skúšobne, kde sme skúšali na nejaký koncert s hudbou Vesmírnou a Dominike zazvonil telefón, že hľadajú moderátorku do nejakej že folklórnej show. Ale... že keď si pozreli na YouTube, že ona vystupuje v takejto kapele, že by nás chceli osloviť všetkých troch. A to bolo pre nás, že moderovanie a že folklórna show, že asi nie, ale že zo slušnosti tam prídeme, vypijeme kávu a povieme, že teda ďakujeme. A mali sme pripravený celý rad podmienok, lebo Sorizo vtedy mal odlietať na Kubu, Dominika bola, myslím, že už tehotná jedno s druhým, že strašne veľa problémov, s čím sme išli, že určite nám povedia, že ďakujeme, ozveme sa, alebo neozveme sa. A nakoniec to klaplo a bol to... nádherné obdobie, lebo natočili sme 3 série, pobehali sme vlastne aj po svete, však aj s tebou sme na konci dňa boli v Bruseli, myslím, že. Áno, bolo to veľmi silné. Pri krajanoch boli sme ich pozdraviť vlastne, áno. To len poslucháčom a divákom to celé chcem priblížiť. Boli sme ich pozdraviť pred Vianocami s tradičnou takou slovenskou koledou a bolo to veľmi silné. No. Bolo to veľmi krásne, Slovákom žijúcim v zahraničí sme priniesli atmosféru Vianoc a naozaj... úžasne si spomínam na toto obdobie, lebo mnoho skvelých ľudí sme spoznali, bola tam krásna atmosféra a až sme to tak akože s odstupom času hodnotíme, že až sme sa tak rozmaznali, lebo tá produkcia bola výborná a oni nás tak vypiplali, že teraz, keď je niekde o trošku horšia, tak už máme pocit, že čo sa deje. Máš tendenciu porovnávať, no? Áno, áno. Človek si ľahko zvykne na dobré veci. A ty ako človek z nie folklórnej branže, ako si vnímal folkloristov a naozaj tam bol diapazón a celá škála toho folklóru od autentického až po štylizovaný folklór. Čo na teba spravilo taký najväčší dojem v rámci toho folklórneho nejakého žitia a myslenia? Vieš čo, ja tým, že pochádzam z Puchovskej a z Puchova a Puchovská dolina ma ovplyvňovala, tak ja milujem viac hlasy. A keď tam boli, ja neviem, horehronskí chlopy a bolo ich tam 50 a spievali, alebo zároveň baby, ktoré teraz si nespomeniem,
z východu, ktoré spievali viac hlasy. Rusinky poväčšine. Rusinky, ale ten folklór ja som nezažil, ale veľmi mi ide do ucha, lebo si myslím, že však všetci Slováci máme DNA folklór. Ale tie harmonie pre mňa sú úžasné. Sú, ja som to dokonca aj zažil. Myslím si, že to bol záver jednej z epizód, keď tam tí chlopi hore hronsky nabehli. Na kráľovej holi stojí strom zelený. Na kráľovej holi stojí strom zelený. Vrh má naklonený, vrh má naklonený, vrh má naklonený tej slovenskej zemi. Vždy je to silný zážitok, keď sa tá pomyselná druhá slovenská hymna spieva. Áno, áno, a tá masa tých chlapov s tými hlasmi, bolo to krásne. No tak ja som rád, že teda si bol súčasťou toho projektu, pretože folklór je niečo, čo je nám blízke, čo je súčasťou každej povinnej výbavy, dobrej zábavy a toho nášho takého slovenského životaschopného genofondu. Preto ma celkom zaujíma, či neuvažujete s hudbou vesmírnou v rámci projektu možno zakomponovať a prepojiť aj to tradičné do súčasnosti. Vieš čo, tak úplne naprvú tým, že sme začali moderovať Zem spieva, tak sa to začalo objavovať v rámci rozhovorov, že a teda čo vy a folklór ako s hudbou vesmírnou a nechcete to prepojiť Zem spieva? A vtedy to bolo také, že jednak sme nemali čas a jednak to bolo, že to by bolo také, že naprvú. Ale čím ďalej viac sa nám to objavuje niekde na pozadí, že dokiaľ ten folklór predsa len veľmi sa nám páči a ide nám to do uší, takže určite, no ja neviem, tak a ty by si mal záujem niečo napríklad s nami spraviť? No presne k tomu cielila moja otázka. Áno. Že už teda, keď sa pýtaš, tak by sme to využili, vieš? Využijem tento čas a tento podcast na to, aby sme možno spolu dali niečo dokopy, ale nie, to je ešte hudba ďalkej budúcnosti. Pravdu ale je, že ty nie si iba moderátorom, spevákom, si v prvom rade takisto aj hercom a človekom, no, ktorý dabuje a načítava audioknihy, tak toto je ďalšia veľká oblasť tvojho profesného života. Áno, áno, to práca za mikrofónom ma vždy veľmi bavila a vlastne tak vďaka tomu som sa stal hercom, lebo ja som chcel dabovať najprv. Že mňa až tak naprvu nezaujímalo ani divadlo, ani film, ale chcel som dabovať, ale to sa na Slovensku neučí ako samostatný odbor. Učí sa činoherné, bábkové herectvo a tak ďalej, takže som si spravil činohru a samozrejme to, aj to divadlo mi zavoňalo, aj seriál, aj film. Ale ten dubbing a audioknihy a tieto voice-overe sú určite jednou veľkou tou časťou v herectve, ktorá sa mi veľmi, veľmi páči. No a tým, že si otcom dvoch detí, máš takú slabosť pre detskú literatúru alebo pre knihy, ktoré sú určené práve deťom? Lebo to je to také, na jednej strane veľmi ťažké, ten detský poslucháč je veľmi úprimný poslucháč. Áno, na druhej áno. strane je to taká výzva, taký ten dar, ktorý odovzdáme tým svojim deťom. Určite áno. Snažím sa im každý večer čítať nejaké rozprávky. Aj som jednu audioknihu Medušíka nahral, takú detskú, kde je veľa zvieratiek a tam som sa hral s tými hlasmi a so zvukmi a tak. To bolo veľmi pekné. Ale nepohrdnem v podstate žiadnym žánrom. Teraz mám na konci niekoľko detektívok, nejakú autobiografiu, životopisy. Takže všetko to beriem ako výzvu, lebo myslím si, že keby robím dlhodobo iba jeden žáner a jeden druh, tak by ma to asi možno potom prestalo nejako obohacovať a baviť. Pred týmto podcastom sme sa zhovárali spolu aj o tom, že chystáš vlastný projekt monodrámu, ktorú celú máš na starosti aj produkčne. Takže toto je pre mňa vždy niečo výnimočné, keď vidím toho herca samého na pódiu. Dokáže to celé zvládnuť, musí si to pamätať, musí to odohrať, musí byť uveriteľný. Nie je to jednoduché pre nás, laikov, ktorí sedíme v publiku. Áno, ja som ešte stále uprostred procesu, takže snáď to všetko zvládnem, ale robím všetko preto aj s ľudskou režisérkou, Ľudskou Mihálovou, aby sme pripravili naozaj pre tých divákov krásny zážitok, ale tak mám trošku takú zodpovednosť, vieš, ktorá je spojená aj s trémou, ale teším sa, zároveň sa teším, lebo
téma Dr. Jekyll, Mr. Hyde, téma slobody, slobody, ktorá bez zodpovednosti nie je slobodou. Tak nie, téma to je závislosti. Jednoduchá téma. Nie sú to jednoduché témy a zároveň chceli by sme to komunikovať aj smerom k stredoškolákom, ale zároveň aj potom dospelému divákovi, tak uvidíme, ako sa nám to podarí. No a keď teda spomíname stredoškolákov, spomíname ľudí, ktorí dospievajú, aká je podľa tvojho názoru dnešná súčasná generácia mladých ľudí v porovnaní s tou tvojou, našou? No, myslím si, že ten technologický pokrok, ktorý už u nás bol zjavný oproti našim rodičom, je stále rýchlejší a rýchlejší, čo prináša aj plusy, aj mínusy. Tie plusy sú úžasné, že máme informovanosť, vieme sa dostať. Ja som sa napríklad na bicie naučil cez internet, lebo ja som mal zušku na husle, ale bicie som sa učil vlastne cez internet, čo je úžasné a v dnešnej dobe má ešte viac materiálov, ako som mal ja vtedy. Takže toto je obrovské plus. Ale potom je aj mínus, že tých informácií je veľmi veľa, treba ich filtrovať, triediť. A toto je, myslím si, že výzva už nás dospelých, aby sme tie decka a tých mladých ľudí nejako nastavili a nasmerovali, že čo brať a čo nebrať. Aby oni zbytočne neskrolovali, dajme tomu, a nezabíjali čas. Alebo sa nevenovali informáciám a veciam na internete, ktoré sú zhubné, keby som to tak mal jednoducho povedať. A mladá generácia má ešte záujem o divadlo, o monodrámu? Čo ty od toho očakávaš? Verím tomu, že má a myslím si, že bude super, keď ich stále budeme na to učiť. Vieš, lebo to máš ako aj s dobrou hudbou alebo s dobrým jedlom, že keď sa nastaví nejaký štandard a nejaká norma, ktorá chce byť čo najlepšia a najprísnejšia, tak tým pádom budeme učiť nielen mladých, ale všetkých učiť na tú kvalitu. A čím viac predstavení v divadle, čím viac lepších filmov, čím viac lepšie hudby, tak tým viac kultúrne budeme rásť. To si myslím, že tak to je. A chcem byť akože toho súčasťou. Poďme teraz trochu z iného súdka. Momentálne zažívaš veľmi prajné obdobie. Hudba, herectvo, sem tam nejaká moderovačka, audioknihy, dabingy. Ako ty dokážeš relaxovať? Lebo má pocit, že je toho celkom dosť v tvojom prípade. Vieš čo, no tak ja relaxujem. Ja som teraz nedávno prišiel na to, že mám veľmi rád prechádzky. Na to máš čas sám. Až po 60-ke. A je to veľmi fajn a samozrejme ešte som aj objavil bicykel, neviem, či poznáš bicykel, akože to je tiež super vynález. A samozrejme s deťmi, ale niekedy už mám toho veľa, lebo tým, že veľa robím hudby a aj v divadle proste stále na mňa niekto rozpráva alebo hučí, tak niekedy potrebujem vypnúť. A tá príroda, tá prechádzka je pre mňa fajn, že to je tá hudba, vtáčiky, vietor, stromy, ktorú ešte môžem zvládať. A potom sa zase nabijem a potom samozrejme ja s deckami, ja som veľmi rád, len niekedy to ohúčanie je veľmi silné a potrebujem zavrieť dvere a niekde vypadnúť. Siel som dvoch detí, ak sa nemýlim, v akom rozsahu vekovom? 4,5 a 2,5. 4,5, 2,5. No. Tak to je ešte také prajné a celkom také bezkonfliktné obdobie. Pokiaľ spia v noci, tak je to super. Hej, ale áno, akože sú zlaté. Čo by si chcel ešte ty dokázať? Povedzme, tentokrát nemyslím na tú hereckú oblasť, ale viac na tú hudobnú. Tvoje také veľké sny, vízie, veci. Kam by ste chceli vašu kapelu s hudbou vesmírnou posunúť? Áno. Vieš čo, ja by som veľmi si prial, čo je zároveň jednoduché a zároveň je to veľmi ťažké, aby sa to ľuďom páčilo a aby sme zostali autentickí. A zároveň, aby sme vedeli stále ponúkať nejaké témy, ktoré, v ktorých sa my nájdeme a v ktorých sa nájdú aj tí ľudia, že nás to stále baví. Lebo vieš, začalo to Je nám teplo, pesnička o počasí, čo je vlastne halus. Ale aby sme sa neopakovali, ale zároveň nech sa tešíme, nech ľudia prídu na tie koncerty, nech im odovzdáme tú energiu a nech sú šťastnejší. Lebo celý ten náš koncept je o tom, že my sme taký ten ostrovček, že snažíme sa nikoho nejako neohovárať, nesúdiť, neprinášať zbytočne negatívnu energiu, ale práve, že sa dívať na ten svet z tej pozitívnej stránky. A keď povieme, že je nám teplo a všetci sa ideme roztopiť, je to strašné, tak potom chceme tam dať, že ale poďme si všetci spievať, bude super a takto to vieme zvládnuť. Takže toto je akože také, ak by sa nám toto podarilo ešte ďalších 100 rokov, tak budem šťastný. No a by si mal porovnať vaše zoskupenie s hudbou vesmírnou s niečím, čo už je na scéne, tak najbližšie máte k čomu? Pozme aj v rámci nejakej svetovej hudobnej scény alebo európskej.
Je taká kapela žánrovo, myslím. V Norsku a volá sa, že Ylvis. A oni mali taký hit pred pár rokmi, že What Does the Fox Say? A to bola vlastne pesnička o tom, že poznáme, ako rôzne zvieratá hovoria. Tam v klipe bol detko, ktorý číta svojmu vnúčikovi alebo vnúčke knižku. Ale prišiel k tomu, že a hovorila líška. A nevedel, ako hovorí líška. A vlastne spravili o tom hit. A bolo to celkom crazy. A my zažili sme ich so Sorizom na Pohode. A to bolo naozaj, to bol veľmi vysoký level. Že oni robia niečo podobné ako my, ale v hollywoodskom rozmere. A zároveň na tej Pohode mali asi 30 ľudí okolo seba, tanečníkov, kapelu naživo. Oni sami dvaja bratia, ktorí sú tam, tak hrali na viacero nástrojov, spievali. Úžasní instrumentalisti, speváci. Takže možno toto, my sa k tomu snáď niekedy priblížime a zároveň, že tým, že som videl, že sa to dá a že to vie byť krásne aj naživo, že to vedia obsiahnuť, tak k tomuto tak nejako vzhliadam, že raz, keď budeme takto vyzerať na tom pódiu, tak budem šťastný. No, náš čas sa pomalí, ale si to blíži ku koncu. Ja som teda rád, že si prijal naše pozvanie. Chcem ti povedať, že si naozaj veľmi talentovaným človekom. Ďakujem krásne. Múzo pomazaný v každom smere, takže či už od moderovania, herectva, samozrejme hudba, ktorá je neoddeliteľnou súčasťou tvojho ja. Ty a tvoj taký nejaký recept na život, na šťastie a na to rozdávať ľuďom radosť. Máš ho? Neviem, či by som to nazval receptom, ale už tak vlastne z mojej rodiny, ešte keď som vyrastal, tak mali sme veľkú mieru od rodičov, myslím si, že takého zdravého nadhľadu nad vecami. Nechcem povedať, že by sme banalizovali veci na prvú, ale trošku, že keď prišla nejaká ťažkosť, tak sa na to pozrie. Takže ale veď, ak prídem, spravím, nejako to zvládnem a že netreba sa pred tým zosypať a toto si myslím, že sa pretavuje potom aj do tej našej muziky, alebo že v tom som sa našiel v rámci Zudbo Vesmírnou. A keď si spomínal aj tú monodrámu, tak presne, že na prvú tiež, keď sa nad tým zamyslím niekedy, takže to je fakt, že kláda. Ale keď si to pozriem cez ten nadhľad, že veď vlastne, veď mám to rád a chcem si nájsť na tom tie veci, ktoré sú pre mňa pozitívne a na ktoré sa teším a povedať si, že nejako to zvládnem. A keď nastane nejaký problém, tak ho budem riešiť, keď príde. Takže taký ten životný nadhľad si myslím, že by mohol byť pomyselným receptom. Silné slova, veľmi inšpiratívne, ja ti ďakujem za tvoj čas. Rob to aj naďalej tak, ako to robíš. Robíš to výborne a ja sa budem tešiť, ak spolu zažijeme radosť z hudby a niekedy prídem na tvoje predstavenie. Ďakujem krásne za pozvanie.